Martin, môžeš sa nám tak trošku predstaviť, kto si a čomu sa venuješ? Kto som? Som Martin Siladi, som majiteľ Julim a tvorca vlastne projektov Julim, Villas a takisto Retreat centra Miluj. Prečo si sa rozhodol žiť a začať stavať vily práve v Amede? Je tam milión drobností, ale bolo to veľmi jednoduché rozhodnutie, keďže som si spravil výlet okolo Bali a spoznal som všetky tieto oblasti a každá tá oblasť je výnimočná a iná. Ale keďže milujem čisté more, šnorchlovanie, podmorský život a hory, tak Amed bola jasná voľba, bolo tá láska na prvý pohľad, takže do mesiaca som sa sem presťahoval. Aké má Amed výhody a prečo ho vlastne odporúčaš? Amed je jednoducho pomalší. Ak ste unavení, takisto ako som bol aj ja, z mesta, z toho ruchu, z toho neustáleho naháňania, tak v tom Amede naozaj ten čas plynie pomalšie. Je to kľudnejšie mesto, človek sa tu môže uzemniť a môže rozímať. A pre koho je určené pre ľudí, ktorí sú možno na tom boli rovnako, alebo sú na tom rovnako, ako som bol ja, že nechcú už byť v tých veľkomestách. Takže pokiaľ chcete byť spojení s prírodou, chcete mať okolo seba nádherné výhľady, tak pre týchto ľudí, chcete mať nejakú aktivitu, chcete sa chodiť každý deň kúpať do mora, čo v ostatných oblastiach, napríklad Canggu, moc úplne nejde, keďže to more nie je úplne čisté a ľudia, ktorí tam žijú, priatelia, ktorí tam žijú, niektorí ani pol roka nejdu do vody. Takže pokiaľ máte radi čisté more, pokiaľ máte radi šnorchlovanie, pokiaľ máte radi prírodu, pokiaľ máte radi výhľady, pokiaľ máte radi hory, tak pre týchto ľudí práve je Amed. A čo Amed ponúka, čo iné miesta nemajú? Je tu veľmi veľa krásnych miest s prírodou, ale zároveň tá dostupnosť tých služieb, toho socializácie, toho dobrých reštaurácií, miest, kde viem ísť pracovať von z domu, kde je aj nejaká komunita a tak ďalej. Takže a samozrejme to šnorchlovanie. Je veľmi málo miest na Bali, kde sa dá naozaj šnorchlovať a kde je krásna čistá voda. Aj s podmorským životom. A ako vidíš budúcnosť Amedu? Ako bude vyzerať za pár rokov? No jednoznačne vidím už, ako sa ten Amed zmenil za 2 roky, 4 mesiace, ktoré tu bývam. Extrémne rastie. Služby, ktoré sú tu, sa skvalitňujú a pribúdajú nové budovy, o mnoho viacej nových možností, ktoré predtým neboli k dispozícii. A samozrejme sa tu mení aj tá kvalita toho života, keďže sa prerobilo polko Amedu, čo sa týka prístupovej cesty, chodníkov. Aktuálne sa pripravuje druhá časť Amedu. Takže toto obrovsky zmenilo, už tá prvá časť obrovsky zmenila vlastne ten typ ľudí, ktorí sem chodia. A takisto aj tú kvalitu toho bývania tu. A čo najviac zaujíma tvojich potenciálnych klientov? Ako je to s legislatívou? Môžem niečo vlastniť na Bali? Takže toto bývajú najčastejšie určite otázky. Jednoznačne je to možné, pokiaľ si zriadíte firmu v Indonézii. Najčastejšia iná možnosť, ktorú ľudia využívajú, je leasehold, čo je dlhodobý prenájom. A bežne na trhu je 30 rokov, my ponúkame 60 rokov pri prvom projekte, pri druhom projekte máme 30-ročný dlhodobý prenájom. Ale takisto máme možnosť aj toho freeholdu v prvom projekte. Znamená vlastnenia pozemku, vlastnenia vily na indonésku firmu. A to určite jednoznačne doporučujem z rôznych ekonomických dôvodov. Sú tam ešte nejaké ďalšie najčastejšie otázky tvojich klientov? Ďalšia najčastejšia otázka je asi, ako je to s cenou pozemkov alebo cenou ubytovania. Včera som bol konkrétne pozrieť oblasť, ktorú som predtým zvažoval na kúpu. Dvojnásobne tam zrástli ceny pozemkov za 1 rok. Takže toľko k cenám pozemkov. Ale stále sú dostupné aj v Amede ceny pozemkov. A vlastne Bali ako také je top 4, čo sa týka nehnuteľnosti na svete. Akú predpokladáte obsadenosť vo vašich vilách? Ja vychádzam z presných čísel. Samozrejme, nie je moc takých nehnuteľností, ako staviame my, ale podobná nehnuteľnosť práve aj v rovnakej lokalite cca 300 metrov od nás
moja kamarátka, ktorá postavila túto vilu s kamarádom, tak prvý mesiac prenajmu bola 70-80% obsadenosť tejto vile. A podľa toho sa aj my orientujeme, napriek tomu v tých našich výpočtoch počítame s 50% obsadenosťou. Teda sme veľmi skeptickí, ale tak či tak tie čísla sú úžasné. A priznaj sa nám, nenudíš sa tak trochu v Amede? Ja úprimne po 2 rokoch stále nachádzam miesta skryté, o ktorých som predtým nevedel, takže neverím, že sa tu človek môže nudiť a to som predtým býval vo veľkomestách ako Praha. Takže určite nuda tu nebude a človek si tu vie nájsť kopec programov, aktivít, turistiky, čohokoľvek, čo ho zaujíma. Takže práve naopak. Je tu aj oddych, ale keď človek chce, tak môže podnikať rôzne výlety do blízkeho okolia, kde sú jedny z najznámejších miest na svete, napríklad Tulamben, čo je potopený vrak lodí 120 metrový, kde chodia potapači z celého sveta. To je v dojazdovej vzdialenosti nejakých 20-30 minút od Amedu. Bude môcť bývať vo svojej vile, alebo bude len určená na prenájom? Ja som tak aj koncipoval ten prvý projekt, Julien Villas, kde sme to aj nastavili nie na 30 rokov, ale na 60 rokov, čo sa týka leaseholdu, alebo sme ponúkli dokonca aj freehold, čo moc nie je takýchto ponúk na Bali. Lebo chceme tam prilákať práve susedov, ľudí, ktorí tam budú chcieť možno pár rokov, keď im tá nehnuteľnosť zarobí, tak aj bývať, alebo tam chcú čas roka žiť. Toto by bolo úplne ideálne susedstvo, takže nie len na prenájom. Takže často ľudia riešia nejaký exil, nejaké miesto, kam budú môcť utiecť z Európy, či už na dovolenku, alebo od tej situácie, ktorá aktuálne v Európe je. Je na Bali náročné stavať bez stavebnej firmy? No ja si myslím, že asi všade na svete je ťažké postaviť dom bez nejakej firmy. Na Bali sa to ešte znásobuje tým, že samozrejme tí robotníci hovoria úplne iným jazykom. Sme na druhej strane Zemegule, kde platia úplne iné pravidlá a normy. A napriek tomu, že ja mám jedno z najlepších kontraktorov, developerov v okolí, tak či tak môj zamestnanec a takisto aj ja som skoro každý deň na tej stavbe, aby všetko bolo tak, ako má. Takže určite treba vybrať správnych ľudí, ale napriek tomu vás to bude stať rok života minimálne, aby ste na všetko dohľadali. Takže otázka, či si neušetríte stresy a nezaplatiť si tú službu od niekoho iného. Môže toto fungovať, otázka do akej miery, či viete indonéštinu, to je prvá vec, ktorá to môže celkom sťažiť, sú to samozrejme iné zákony. A musíte ovládať troška tú nielen kultúru, ale tie nástrahy, ktoré sú tu. To znamená, tu bežne sa domy neizolujú od spodnej vody, neizolujú sa strechy aby sa chránili proti daždu, robia sa maximálne nejaké jednoduché nátiery, ktoré keď ten materiál pracuje, tak praskne a vám začne do domu zatekať, alebo keď sa neodizoluje dom od spodnej vlhkosti, tak dom začne nasávať tú vlhkosť a máte plesnivé steny, čo je problém 90% nehnuteľnosti na Bali. Takže sú to také veľmi špecifika, hlavne tá vlhkosť, tá voda v tomto smere môže byť taký nepriateľ a treba tam naozaj investovať množstvo peňazí. A keď sa dáte postaviť niekomu inému bez toho, aby ste alebo si to sami postavíte, tak môže sa stať, že o pár rokov to budete potrebovať prerobiť kompletne od základov a to môže byť veľmi nákladné. Chyba. Takže toľko k tomu. A čo si myslíš o investíciách na Sumbe alebo okolitých ostrovoch? Ja k tomu poviem jedno a odkážem sa na jedného z kamarádov, ktorý tam toto miesto navštívil. Samozrejme som sa rozprával s viacerými ľuďmi. Sú tu samozrejme, v Indonézia má kopec zaujímavých ostrovov a napríklad táto Sumba konkrétne je ostrov, kde je jedno veľké mesto a pokiaľ chcete byť niekde pri pláži, tak máte napríklad vaši turisti, návštevníci budú mať možno hodinu do najbližšieho obchodu a to nie je úplne komfortné. A je to skôr miesto, ktoré láka nejakých batôžkárov. Nie sú tam základné služby dostupné na dosah ruky ako bankomaty, obchody s potravinami,
pokrytie internetu a tak ďalej. Všade. A takisto jeden príbeh za všetky, jeden takisto pán tam postavil pred 10 rokmi hotel a 10 rokov ho má stále prázdny, lebo očakával, že však už by to malo začať sa všetko budovať, tak 10 rokov to stále stojí. Preto napríklad keď to porovnám teraz s Bali alebo s Amedom, napríklad ten Amed už má všetky tie služby, ktoré tu má mať, ktoré tí turisti vyhľadávajú. Takže preto tu prúdi veľa turistov. Takže očakávať, že sa to na nejakom ostrove zmení, môže byť, ale takisto nemusí a môže to byť veľmi veľký risk, ktorý ešte niekoľko, možno aj 10 rokov zase ďalších neprinesie požadovaný, očakávaný obrad alebo zisk z prenajmu. Takže toľko k Sumbe. Ako dlho trvá výstavba a koľko tak ľudí na nej pracuje? Samozrejme, Bali je veľmi špecifické, lebo tu sú rôzne sviatky, kedy ľudia nepracujú a musíme sa tomu prispôsobiť. Koľko ľudí na nej pracuje, záleží podľa toho, v akej sme fáze. V niektorej fáze tam máme maximálne 60 ľudí na stavbe a pri tom konci ich bude ešte o mnoho viac, lebo budeme potrebovať dokončovať nejaké veci. Takže je to veľmi rozdielne podľa toho, v akom období sa bavíme. Aké materiály sa na Bali najčastejšie využívajú? Často sa tu stavia z takých tvárnic, ktoré je vlastne zlepený betón a vlastne on sa robí. Za mňa je to veľmi nekvalitný materiál, lebo sa používa menej cementu, viac kamenia a piesku a on veľmi veľa nasiakáva vlhkosť. Potom z toho sa stavajú väčšinou tie domáce domčeky, ale som videl dokonca aj 400 000 vily, ktoré stavajú z tohto istého materiálu a bol som veľmi prekvapený. A potom sú tu drahšie materiály, niečo podobné nášmu Slovensku máme Itong alebo Ipor, alebo ako sa to nazýva. Je to vlastne taký biely pôrovitý materiál. Je o mnoho drahší, preto menej ľudí používa, ale je o mnoho kvalitnejší a trvácnejší. Takže my používame tento materiál. Takisto sa tu veľa používajú drevo, bambusy a rôzne ďalšie takéto materiály, ktoré sú nádherné. Človek sa tam veľmi dobre cíti, keď tam príde a má ten dotyk prírody, avšak aj tu pod tým zubom času ich treba častejšie vymieňať. Takže treba počítať s nejakým dodatočným nákladom. A tam takisto môžem odpovedať aj na otázku, prečo slámené strechy nie. Je to môj osobný názor, sám som v takomto dome žil. Ťahá vlhkosť, ťažšie sa chladí, každých 7-8 rokov treba takúto strechu vymeniť, čo je zase ide do finančných nákladov. Je to nádherné vizuálne, ale zase taký veľký mínus, čo bola pre mňa, zvuková izolovanosť od okolia je nulová, keď máte takúto strechu, takže počujete všetko donútra. Keď sa niekto vedľa rozpráva, tak všetko to je počuť. A taký najväčší nedostatok je, že všetko sa vám dostane donútra, čo sa týka hmyzu alebo nejakých takýchto živočichov. A čo napríklad zemetrasenie a tsunami? Ako to je na Bali? Takto my stavíme 50 metrov nad morom, takže aj keby prišlo tsunami, čo v tejto oblasti je skoro nemožné, dajme tomu, tak tá vlna by musela mať viac ako 50 metrov, čo neexistuje. Takže voči tsunami sme chránení v tejto oblasti. Čo sa týka zemetrasenia, zase predimenzovali sme náš dom aj na zemetrasenie, takže čo sa týka viazania kvality a veľkosti železnej výstuhy do betónových vlastne stĺpov, tak toto všetko sme predimenzovali oproti tomu, ako to vypočítal náš indonéský architekt. Takže tam sme vo vysokej miere uchopili túto bezpečnosť a do vlastných rúk. A čo sa týka výbuchu sopky, čo hrozí všade asi vo svete, alebo nejakých tektonických desiek, a sme v bezpečnej zóne mimo nejakého dosahu. A to som si bol osobne overovať
na miestnom úrade, kde sa zaujímajú o pozemky. Kde toto som mohol krásne si na to siahnuť, ako to tam vyzerá. Pri prípadných katastrofách existujú nejaké poistenia na nehnuteľnosti? Či nejaké poistenie, každý investor si bude poisťovať svoju vilu sám, keď sa bavíme o Julien Villas. Čo sa týka druhého projektu, tak tam to bude úplne inak uchopené. A zabezpečujete napríklad aj propagáciu, marketing a správu nehnuteľnosti? No jednoznačne budeme využívať všetky dostupné možnosti, našu priamu, keď sa budú chcieť klienti objednať priamo cez nás. Už teraz dostávame podnety od okolia, kde napríklad budú školiť, ako zachraňovať korály. Ja veľmi sa potešil, že tam sme niečo obdobné postavili a budú tam chcieť ich ľudí vlastne ubytovávať, lebo budú ich tam školiť, preškolovať ľudí z celého sveta. Ale samozrejme, naše priame web stránky, rôzne bookingy, Airbnb a tak ďalej, takže tieto všetky dostupné cesty budeme využívať na to, aby sme tam dostali návštevníkov. A čím je špeciálny tvoj projekt Julien Villas? K tomu prvému projektu, tam sme vyzdvihli pozemok do výšky, aby sme zabezpečili to, aby sme sa nemuseli pozerať takisto ako ja teraz do múru, ale tieto vily práve nemajú obvodový múr, pretože sme ich vyvýšili v tej najvyššej miere od 3 až 5,5 metra od vlastne roviny od parkoviska. Takže toto veľmi, veľmi pomohlo tomu, aby aj ten pocit z toho miesta, aj ten výhľad bol zachovaný, aj úplne iný. Inak sa cítite, keď nemusíte pozerať do steny a pozeráte sa vlastne do voľnej prírody. Počula som, že pripravuješ aj nový projekt Retreat Centrum v Amede. Môžeš nám niečo o tom viac prezradiť? Mám niečo povedať viacej o Retreat Centre. Super. Veľmi rád. Retreat Centrum vlastne v blízkej vzdialenosti od prvého projektu Julien Villas. Už teraz vieme, že Retreat Centrum bude vo veľkom spojení s vodou a liečení cez vodu a bude to vlastne také miesto, kde sa budú konať nielen retreaty, bude to liečebné centrum, kde bude 20 domčekov a tam sa bude spájať vlastne veda so uzemnenou spiritualitou. Každý jeden z domčekov bude mať špecifické zameranie na konkrétny typ liečenia, konkrétny typ vlastne, ani nie typ, vlastne ten zámer. Každý jeden domček bude mať špecifický zámer na to liečenie a tomu budú prispôsobené vybavenie od sviečok, meditácií, energií, symbolov a tak ďalej. Všetko tam bude tomu prispôsobené tak, aby sa už tým samotným pobytom spúšťali rôzne liečebné procesy. No a celý ten koncept, ako hovorím, bude zastrešený aj vodou, kde budeme liečiť všetkých našich návštevníkov nášho Retreat Healing Centra vodou. A to vodou, ktorá má štrukturovanou vodou. A takisto by sme chceli túto štrukturovanú vodu použiť nielen na pitie, ale aj ako chceli by sme s ňou naplniť aj bazén. To znamená, naši zákazníci a návštevníci sa budú môcť v tomto bazéne aj kúpať a budú môcť týmto spôsobom takisto sa liečiť. No a samozrejme, centrum toho retreat centra je Yogašala, v tvare pyramídy, kde sa budú konať rôzne podujatia, healing, udalosti od sand healingov, dance ecstatingov, čo sú vlastne tancovanie, liečenie hudbou, prednášok, kundaliny a tak ďalej. Množstvo rôznych udalostí a toto vlastne bude to, čo bude priťahovať tých ľudí z celého sveta. A je to veľmi výnimočný koncept už len tým, že už v tom danom ubytovaní, už len tým, že tam spočiniete, zostanete u nás ubytovaní, sa budete liečiť, budú tam prebiehať tie procesy. Samozrejme sú tam rôzne nastavby, potom návštevníci si budú môcť u nás objednať aj test krvi pred návštevou a po skončení návštevy, aby videli aj na krvnom obraze vlastne aká zmena v ich tele nastala po tejto návšteve, takže preto hovorím, že to bude také spojenie vedy aj s takou uzemnenou spiritualitou. A je to nádherný projekt, kde budeme spolupracovať s mnohými liečiteľmi, šamanmi z okolia a aj s mojimi priateľmi, kde bude tam možnosť potom rôznych vedení. Keď budete u nás ubytovaní, sa viete potom
takúto návštevu k vám priamo na vašu vilku objednať a viete tam mať priamo vedenie do lepších sfér vášho bytia, liečenia duše, mysle, emócií, tela. Takže to je nádherný projekt, tak moc sa z neho teším. A na záver, je niečo, čo by si chcel ešte tak odkázať tým, ktorí sa zaujímajú o nehnuteľnosti na Bali? Príďte si vyskúšať tú atmosféru neopakovateľnú, ktorá na iných ostrovoch sa moc nenachádza, keďže Bali je v tomto veľmi špecifické a je tu vlastne viacej hinduistické osadenstvo ako na ostatných ostrovoch, kde je skôr moslimské osadenstvo. A to je tak špecifický náboj a energia, ktorú to Bali má a to sa dá veľmi ťažko popísať, treba to zažiť. Určite nás sledujte, príďte sa určite pozrieť či už do Julian Villas alebo v budúcnosti do nášho Healing Retreat centra, alebo sa pozrite na naše web stránky, kde môžete sa stať aj investorom alebo spoluinvestorom, či už prvého alebo druhého projektu. A ja vám želám ešte krásny deň a možno niekedy na budúce.